Vďaka aktívnemu výboru mestskej časti sa v Zemianskom Kvašove po pol roku príprav podarilo zrealizovať nové miesto pre deti aj dospelých. Deti tu môžu hrať futbal, zatiaľ čo dospelí si môžu posedieť pri altánku, opiť špekačky alebo uvariť guláš. Prvá myšlienka vznikla na výbore mestskej časti ešte pred klepetom, kde vlastne člen výboru pán Marian Plovucha prišiel s myšlienkou, že by bolo dobre vybudovať niečo pre deti, nejaké detské ihrisko, lebo Zemiansky Kvašov je najmenšia mestská časť a v podstate okolo kultúrneho domu máme priestor, ale malý. Vznikla tam nová požiarna zbrojnica, kde sme rátali s nejakým malým mini ihriskom. Ale prišiel so super myšlienkou, kde vlastne sa zistilo, že sa tu nachádza pozemok mesta, aby sa mala vlastne kde osadiť budova, tento altánok. O podrobnostiach realizácie a vzniku priestoru nám porozprával jeho autor. Teraz vlastne to otvárame, tento priestor, a dáme do užívania s tým, že to bude pre hocikoho. Chodí tu veľa turistov, veľa cyklistov po tejto ceste, takže kto jednoducho si sem príde, môže to využívať a môže si tu uvariť guláč alebo opiec alebo tak. Chcem ešte povedať teda, že naozaj je tu veľa práce odvedenej a tí občania Zemianskeho Kvašova bola veľká ochota. Naozaj pomáhali, ani sa nestalo, že by niekto odmietol, že nejdem alebo tak. Keď som organizoval nejakú brigádu, že bolo treba niečo spraviť, tak naozaj nebol problém zohnať ľudí, takže naozaj, hoci sme malá obec, tak tí ľudia tu boli veľmi, veľmi ochotní. Karol Janas nám priblížil ďalšie kroky rekonštrukcie v Zemianskom Kvašove a zároveň sa vyjadril k samotnému vybudovaniu tohto projektu. Najskôr sme pred rokmi urobili také malé detské ihrisko v areáli Domu kultúry, ale predsa je také maličké a už aj dnes si vyžaduje kompletnú rekonštrukciu, aj už projektujeme pomaly, ale to nesplňalo jednoducho tie kritériá, ktoré sú, pretože detí je stále viac a aj tí ľudia v Zemianskom Kvašove sú veľmi aktívni, máme tu aktívnych hasičov, máme tu aktívny výbor mestskej časti a oni prišli spoločne s návrhom, aby sme tento priestor, kde sa momentálne nachádzame, kde je časť mestských pozemkov, ale aj časť urbárskych, časť súkromných, aby sme takto zrevitalizovali. Treba naozaj poďakovať najmä výboru mestskej časti, dokázal zabezpečiť všetky tie súhlasy, ktoré išli mimo mesta od majiteľov, aby sme to tu mohli začať realizovať a potom spoločnými silami s hasičmi sme dokázali takýto krásny priestor vybudovať a všetci veríme, že bude slúžiť nielen ľuďom Zemianskeho Kvašova, ale samozrejme prioritne im, pretože si ho sami vybudovali a ako vidíte aj dnes, oni naozaj fungujú v takej výbornej komunite od hasičov cez výbor až cez ďalšie zložky, ktoré sú tu, takže držíme im palce a tešíme sa spoločne. Sabina Laura Bateková, televízia Považie.